som vás, otec biskup, prosili, aby ste vyslúžili sviatoč birmovania i deťom. A ja teraz chcem vás poprosiť, aby ste posvetili obnovený vonkajšej stránke náš farský kostol svätého Štefana Uhorského. Prosíme ťa, Pane, všetkým veriacím, čo budú prichádzať do tohto obnoveného chrámu, aby počúvali Tvoje slovo a mali účasť na najsvätejšej obete, daj spoznať to, že je tu prítomný Ježiš Kristus, ktorý prislúbil všetkým, čo sa budú zhromažďovať v Jeho mene, že bude vždy medzi nami, lebo On je bohatstvo Božie a kráľuje na veky. Všade, kde máš, Pane, pošle. S vami. Jezus.
in every breath, all that I am, never cease to worship. Sing.